Tak ahojte, ja vás vítam pri dnešnom videu. Nachádzam sa na Sekaninách nad Lehotou pod Vtáčnikom a idem si prejsť nový turistický okruh, ktorý by mal byť s feratami, tak som na to celkom zvedavý, tak poďte so mnou. Nám po chvíľke chôdze začína už nejaká prvá reťazka. Na konci tej reťazky sa nachádza už prvá feratová preliezačka. Je to lano pomedzi tieto dve skaly. Lanka, ty mi pekne stráž veci, dobre? Tak, pokračujeme ďalej. Za mnou sa nachádza druhá feratová preliezačka, ktorá už vyzerá ako ferata. Lanka, čo tam hore robíš? Tak, idem si ju skúsiť preliesť. No moje, počkaj. Hneď som tu. Stráž veci. Trím sa. No, ale výhľad pekný. To musím uznať. Čakáš? Tak prvá ferata, ktorá bola po trase za mnou, no to skôr je taká začiatočnícka, na ktorej sa môžete učiť. Uvidíme, čo bude ďalej.
nám prší. Hurá! Čo, Lanka, ty lezec? Budete baviť, čo? Čakaj, si priviazaná ku mne, pamätaj. Ako treba tu byť teraz opatrný. Ak poprchá, tak sa začína šmýkať. Treba dávať bacha, keď človek dostúpi, čoho sa chytí, ale je to ako zatiaľ pekné. Tu ma zasa počkáš, dobre? Čakaj. No čo moje? Vyskotajku? Poď. Šiel som na túto cestičku a rozmýšľam, či ísť ďalej dole do lesa niekam, alebo to dôjsť po tej ceste, lebo tuto ich veľmi zaujímavá značka není nikde vidno. Možno som len slepý, alebo tým, že už je šero. Boh vie. Aha, už vidím, na brieske. Každý výhľad z iného uhlu. No, vyzerá to tak, že už sme na konci. Tak, my už sme v aute, schovaní pred dažďom, zmoknutý na kosť, teraz ku koncu sa už aj dosť blízka. Na moju obranu, predtým, ak to zhrniem, áno, viem, nemá sa chodiť do takéhoto terénu za dažďa. Malo začať pršať o polnoci. Je 7:45. Začínali sme o 5:30, lebo som nechcel začínať v tom veľkom teple. Tak troška predpoveď nevyšla. No, ono by bolo aj svetlejšie, kebyže tam nie sú tie tmavé oblaky. Prišli by sme ešte pekne za svetla. Nevadí, nevyšlo. K tomu chodníku je vidno, že si nad tým dal niekto kus práce. Že ten travers, zakopaný ten chodník v tom kopci, že tam sa niekto v tom kamenitom teréne musel nakopať ako sviňa taká. Že vidno tam tú prácu nad týmto. Je pekné, že máte non-stop nejakú skalu, ktorá je každá pomenovaná. A máte non-stop výhľad do tej doliny peknej z iného uhlu.
Ono samozrejme to bude vyzerať oveľa krajšie, keď pôjdete za pekného počasia. Nám od tých 2/3 pršalo. Bohužiaľ. Feraty. Feraty sú Ačkové, by som povedal. Začiatočnícke. Ak sem chcete ísť kvôli feratám s tým, že čakáte, že si zaleziete poriadne, nie. Ono je to tu vychýrená lezecká oblasť, ale tie feraty sú fakt Ačkové, začiatočnícke. Je to buď keď sa učíte, alebo si chcete urobiť ten pekný okruh s tým, že vám to okorení občas nejaká ferata. Rozmýšľam, to je asi za mňa všetko. Ďakujem, že ste sledovali. Teším sa pri ďalšom videu. Ahojte.